A vyspel som sa celkom fajn na to, že som 2 dní nespal poriadne, ale som taký vyklepaný, tak jak po dobrom víkende a je pondelok ráno a chystáte sa do práce, asi tak sa cítim. Mohlo by to byť kľudne aj horšie. Dneska avizujú to vyhádzanie, zatiaľ som v pohode. Hranice na diskriminácie v zamestnaní. Všetky diskriminácie. Tak. Kto je bol s nimi, tak bol proti nimi. Tak. Ale preto, že však zamestnanie ťa živilo, no tak tieto 3 faktory podľa mňa boli. Áno. Sestrička, ja som včera ten koláč urobil, ale viete, čo vám poviem? Nedopiekol som spodok. No prvýkrát už nepečte. Aj tiramisu. Takto si hráme krátko pred 10:30 a pozdravujeme do práce, domov aj na cesty, ale taktiež do slovenských nemocníc, kde nás počúvate. A veľa pozitívnej energie posielam Kubovi, ktorý sa v týchto dňoch odhodlal na nie práve najjednoduchšiu liečbu, ale keďže je to veľmi optimistický chalan, tak určite to zvládne s prehľadom. Dnes sa ubiehala tá liečba rýchlejšie, tak posielame Michael Jacksona They Don't Care About Us. Túto pesničku zahráme vám všetkým už po 10:30, teraz je 10:27, Petra Kamziková praje krásny deň. Ja som si to uvedomil až potom, že to hovorí, ale počul som to celé. Akurát som skončil, mám ešte 3/4 hodinu čas. Čakám na primára, ideme ešte hodiť takú krátku reč. Čo ako, jak sa cítim a tento osnatý drát som preskočil hasičákom a rýchlo sa najem náskok. Výborné to tu chalani spravili. Som unavený dneska prišla na mňa taká únava. Po príchode domov v podstate zaspal, zatiaľ som sa vyhádzal, čo je veľmi super. Z vedľajších príznakov som mal 37, najvyššiu myslím, že teplotu. Jedine teraz po tom prebudení sa mi tak ťažšie dýcha a verím, že to prejde a dneska im vybrali kanilu, aby si oddychla žila, zajtra napájame zase, posledné 2 infúzie a odchádzam budovať imunitu, lebo imunitný systém dostáva úplnú šupu.